Pozdravujem vás, ahojte. Možno ste si všimli za poslednú dobu, že sme na sociálnych sieťach vyhlásili informáciu Prestaňte brať CBD. Je to možno takou raritou, že CBD firma oznámi takéto vyjadrenie, ale urobili sme to z niekoľkých dôvodov. Tých dôvodov je naozaj viacej, ale napadajú ma teraz 4 dôvody, pre ktoré sme vyhlásili takéto slova. Prestaňte brať CBD, ak je to iba trendom. Všimli sme si všade okolo nás, CBD na nás kričí z každého rohu. CBD a kanabinoidná liečba vôbec neprislúcha nejakému trendu. Je to prírodná medicína, ktorá je známa viac ako 5000 rokov a pracuje na veľmi hlbokej úrovni v tele. Takže prestaňte brať CBD, ak je to iba trend. Prestaňte brať CBD, ak tomu neprispôsobíte svoj životný štýl. Ako som spomínal, CBD prírodná liečba, je veľmi dôležité tomu prispôsobiť aj vlastné fungovanie, a to napríklad zlepšenie spánku, zlepšenie stravovacích návykov, kvalita stravy, zlepšenie vzťahov vo svojom okolí. Každopádne jedná sa o vzťahy, o zmeny, ktoré sú na veľmi takej jemnej úrovni, ale dokážu robiť veľmi veľa. Prestaňte brať CBD, ak neveríte v jeho účinky. Tým, že je to prírodná liečba, zaberá pomalšie, ale dlhodobejšie, kvalitnejšie a je potrebné si aj naštudovať na informácie ohľadom tej témy, aby ste vedeli, že do čoho idete, pretože ak neveríte jeho účinkom, nie je vôbec potrebné postupovať takúto liečbu. Prestaňte brať CBD, ak ho užívate dlhodobo, a to najmä z toho dôvodu, že telo má tendenciu sa cykliť, stereotypne sa programovať. Nie je dôležité si dať pauzu kvôli tomu, lebo telo si zvykne na nejakú závislosť, ale je dôležité si dať pauzu kvôli tomu, aby sa uložili liečebné procesy a mohli sa naštartovať nové, aby bol prerušený ten programovací cyklus. Toto sú také najzákladnejšie dôvody, pre ktoré sme vyhlásili toto vyhlásenie. Viacej informácií sa môžete dozvieť na našej webovej stránke, na našich blogoch, informáciách a takisto aj videostreamoch, ktoré budeme ďalej poskytovať k tejto téme.